Sobota patrila záverečnému badmintonovému turnaju, ktorý sa konal v športovej hale Sportis. Po 4 mesiacoch trvania ligy v Detve si hráči ženského a mužského pohlavia zmerali sily v dvojhre i štvorhre. Badminton sa hrá zvyčajne podľa pravidiel do 21 na 2 víťazné sety. Hlavne tento turnaj sa hrá tak na 2 víťazné sety, s tým, že ak je nerozhodný stav 1-1, tak sa hrá do 11 tretí set ako tiebreak. V rámci 2 skupín sú po 6 hráči, z každej skupiny postupia 4 a do záverečného pavúka, kde budú hrať medzi skupinami medzi Ačkom a Bčkom. Badminton je ideálnym doplnkom na rozvíjanie sily, rýchlosti a vytrvalosti. Veľmi dôležitú úlohu pri hre zohráva najmä koordinácia pohybu, rýchlosť a práca nôh. Každý hráč má inú techniku hry, preto je každý zápas jedinečný. Ako dlho sa venujete tomuto športu? Tak badminton hrám približne 2 roky. S kamarátmi sme začali hrávať. Čo si myslíte o konkurencii? Tak baby sú úplne super, hrávajú neviem ako dlho, ale makajú na sebe stále. Odkedy sa venujete tomuto športu? Také 4 roky. Myslím teda. A čo hovoríte na konkurenciu na tomto turnaji? Konkurencia? Tak lepšie sa každý hráč, si myslím ja osobne, ale konkurencia je dosť silná. A ambície máte aké na tomto turnaji? Samozrejme vyhrať. Ambície Martina Krnáča sa naplnili a vybojoval si zlatú medailu. V ženskom badmintone bodovala Zuzana Babicová a vo štvorhre sa podarilo zvíťaziť manželom Harmaniakovcom.